22 Milan Panić, 16 Andrej Michalik, 5 Lazar Jankovič, 3 Robert Diramiška, 17 Jozef Šulek, 7 Radovan Rabčan, 14 Valentín Suslov, 12 Martin Kadásek, 6 Jan Meli, 9 Patrik Záň a 4 Dominik Nemec. Domáci. Číslo 33 Luka Žeger, 5 Pavlo Blaho, 16 Matúš Ondrejka, 21 Daniel Rudák, 19 Tomáš Londák, 3 Lukáš Listofer, 18 Roman Kriviančin, 9 Samuel Lipták, 17 Lukáš Štefanka, 10 Michal Lavrov a 11 Peter Záhradník. Hlavným rozhodcom je Miroslav Holas, asistenti Martin Holas a Igor Katrenia, delegátor Stredoslovenského futbalového zväzu, je tam Tibor Kučera. Thank you.
31. minúta stretnutia, domáci zvyšujú na 3-0, strelcom gólu hrá číslo 10, Lavrov Michal. Go!
napravili takú 5-0. Detvo má prvý obsah dneska. Prvý obsah. Suverénne vedeme na obsahy. Thank you.
Hostia striedali Iris propustil hráč číslo 9, Patrik Zahn nastúpil hráč číslo 10, Zoltán Hrosky a Iris propustil hráč číslo 4, Dominik Nemec a nastúpil hráč číslo 11, Marek Jedlička. Žltá karta družstva Hosti dostali hráč číslo 17 Jozef Čulek. Ale znaczy, że mamy... Czekaj. No, chodź. Ja to, że mam...
Slováci striedali, Irisko opustil hráč číslo 19, Tomáš Rodák, nastúpil hráč číslo 15, Ľubomír Vrana, a Irisko opustil hráč číslo 17, Lukáš Štefanka, a nastúpil hráč číslo 4, Lukáš Ničko. Domáci zvyšujú na 5-0, strelcom bol hráč číslo 9, Lipták Samuel. Thank you.
Domáci striedajú, ihrisko opúšťa hráč číslo 16, Matúš Ondrejka, nastupuje hráč číslo 6, Nino Barák. Thank you.
Hostia striedali Iris Kopus bilo hrač číslo 6 Ivan Melik a nastúpil hrač číslo 2 Martin Berkeš. Thank you.
Thank you.
Ešte raz ďakujeme a dovidenia.